Presne tak. To si vystihol ako kokot. To si vystihol ako kokot. Chápeš, že ten priebaný človek je tak sellout, že povie, že bude hrať s ľuďmi CS-ko len vtedy, keď mu pošlú 2 € donate. Tak jemu tam 4 ľudia poslali donate 2 €, on zapal s nimi CS-ko, on s nimi hral, niekto to nevedel hrať, zabili kvôli nemu toho kokota chlpatého a on mu začal vyprávať, že aký je priebaný, že je to kokot hnusný a veci podobné. Raz by sa mi to stalo, toto, išiel by som do Trenčína, vykopol by som dvere na paneláku, vykopol by som dvere na výťahu, vykopol by som dvere chlpatému buzerantovi, vykopol by som mu sánku. Takýto postup, takýto jednoduchý postup by to bol. Potom by vykopli policajti dvere mne. Nechcem to vysť o tom Celaskonovi. Celaskon, bledý chlapec, vysoký, agresívny ako kokot. Normálne do mňa stotil, hovorím, ešte raz to spravíš, asi v piči. Smiechy a išiel do piče. Ale ako nič zlé, ale potom, že ho vyhodili, no ja som nevedel o tom, ja som to nevedel. Čiže ak sa máš šéfe, vidieť set, na to beri. Na smeri, ďakujem. Idem skúsiť zaspať. Samík, dobrú noc. Samík, dobrú noc. Už aby to bylo na výtahu, dobrou šéfe, užívej, samík, ahoj. Preto to píšem, že dnes vtipy na restovom Preto to píšem, že dnešné vtipy na restovom streame. Preto to píšem, že dnešné vtipy na restovom streame. Jamo, kdybych viděl a včera tak horoskopu, že to ani hezké nebylo. Sračky by lítali kolem. No, mal som aj ja taký pocit, ale mám to v piči, vieš, ja sa nemôžem byť. A minulé, že vraj hovoril pri konci streamu, že tak, nakoniec ešte jeden subik by bol pekný. Čo ti jebe? Komi, to mi nevyprávalo nervy a kokot. Nakoniec by ešte jedna jeba na bradu bola ešte pekná, to by som mu napísal. Prečítajte si hore moju správu dlhú v čete. Niekto by ma. Negričen, prosím. Jebni to sem ešte raz. Spamuj. Veľmi múdre slova, Maťko. Q či G? Teraz som z toho v piči. Ksej SK. Už som tak v piči, že už neviem ani rozoznať, čo to je za písmeno. Ďakujem. Už ideš skoro hodinu nad čas. Ja viem, že hovoríš, to je úplný kokot. Chápeš? Je to jeho chyba a ešte on hejtuje tým. A nechápem, ako niekto môže dať 2 € opisy, ktorá ani nevie hrať. Laservisky, kurva, vystihol si to neskutočne. Najebal by som mu. Ježiš Maria. My ho tu ohovárame ako kokot, ale ja si myslím, že to absolútne je ohovárne, keď to je pravda jedna vec. A keby tu sedel vedľa mňa, tak mu to hovorím do očí. Chápeš? A nesedel by tu vedľa mňa, pretože by som mu chlpy zavesil túto na štúru na prádlo. S kámošom si deláme... Jaký rozdiel medzi Židom a Satan? Počkaj, to ušlo mi to do piče. S kámošem si dělám prdel z myšák Average. Jak říkal, že měl sex přes telefon. Ten jeho tatko tam vedel, neho se díval na TV s pipikem. A ja viem, to je rodina zapredaných oných neandertalcov, to vieš. A ja ho trolím ako kokot, neboj sa. A ten Kadáfi udelal video na Resta, nikde som ho nenašiel. Urobil. Predstav ho, že som ho videl. Malo to asi minútu, možno ho už dal do piče. Urobil ho. Vtedy ma to tak vytočilo, to si nevieš predstaviť, ty kokot. Chápeš? To nebude nikto na brácha robiť pičoviny, ty kokot. Čo ti jebe, ja som mal také nervy, ty kokot, Arestovi som to písal, že nerieš. A hovorím, riešim. Boha. Však si zahraj s týpkem. Dal mu 2 € prohral mu hru a pak týpek dal Čelbek. Nestíham ani kurvu. Toho donetu, což dobre udelal. A to sa môže? Což dobre udelal a ten pičus fusatý volal do jeho skolky kvôli tomu, že spáchal trestný čin. Nie! To si nerobím, to ti neverím. Nehnevaj sa, to ti neverím. Takýto čudákoviny pleskneš a on za to zlomí na 3-krát. Nestojí ti za to. Ja viem. Nestojí mi za to, ja sa nemôžem byť, rozumieš? Mám v piči. Pozri, to nemôžeš to skopírovať, lebo som na mobile a nedá sa to skopírovať. Aha, negligence. Tak to je v piči. Ale takto skús napísať ešte raz, prosím. Ale to měl celkem odvahu se objeviť niekde na takovém akcii. Sa divím, že po tej držce nedostal. Matony, so Žolíkom som tam stál a keď sme ho zbadali, Žolík prvé čo povedal, ideme ho vyfackať a hovorím, nie, jeb na ňo, ja ho nemôžem ani vidieť, nevíme ho.
Keby som prepnutý kokot, tak ho tam rozjebím, ale na čo? Je mi nesympatický a mám ho v piči. Není to môj typ. Maťo, pokračuj v tom, čo robíš, lebo toto je totálna jeba a bavíš veľké množstvo ľudí. Ceníme si, že to pre nás robíš. Nezabudni potom ten rozpis na Twitter. Radši 96. To ďakujem veľmi pekne. Ďakujem veľmi pekne. To si sedím, dám to na Twitter. Neboj sa. Ľudia, som fakt unavený, ideme asi spať, čo? Dík moc, tak ten Kadafi s malou sisinou už to smazal. To je ale podpička. Fakt, bolo to tam, neklamem ťa. Ja som to videl a fakt som sa na to rozšuli jak pičus. Má na to i video, kde říká jeho jméno a teď. Áno, videl som to, ja som to videl. Tady to máš. Nazdar všetkým, to som ja Michael a dneska sme tu so zaujímavosťou nejakou. Včera som dostal túto donáciu, sme dvaja, tu je môj Steam a tento Steam profil link, tento Steam profil link. S týmito ľuďmi sme si aj zahrali kurvene nízke ranky, to bol nejaký šerif a nejaké 4 hviezdy alebo 3. A tú hru sme mali bez problémov vyhrať, lebo takto mi trobol on asi 2 alebo 3 kola. To... Nemôžem to, ty kokot divo, lebo pôjdem zajebať sa sekeru ešte dneska, ty kokot. Vandrácky hlas vyjebaný. On mi zakýval, chápeš? On mi dneska zakýval, ty kokot. Som išiel a chalani, že aha, tam máš kamaráda, som sa pozrel a on, že som to spravil, hovorím, ty vandrák vyjebaný, hneď tlak 500. Potom som išiel okolo neho, po schodoch dole, chalani boli vedľa mňa a ja, že Akbar! A on, že vitaj! A ja smiechy a kokot a chalani, že ty si kokot, to čo si mu zajebal? A ja, že čo vandrákovi, čo mám povedať? Lasevicky tiež som taký, môžem byť o 50 kg ťažší, ale ja poviem každému do ksichtu, čo si o nemyslím. Presne tak Lasevicky. Presne tak to má byť. Takých ľudí si cením ako piča. Ale on není ako ty, že sa rozprávaš s fans. On ich ešte aj uráža a nechávam, ako ho potom môže niekto pozerať. Vieš, tam je taká inteligencia tých ľudí. To aspoň vieš, čo to je za ľudí, vieš? Tu je úplne iná inteligencia, to je úplne vidieť ty kokot. Tu sú ľudia, s ktorými fakt rád kecám. To je jeba. Ty kokot, keď mu žolík ujebe hlavičku, tak je v piči, tak ho zabije. Vieš, my sme ho nechceli zabiť. O kom sa rozpráva? Proste hovor Vaňom Michopatom. Máte, pozri si to, chcem, aby si sa tu k tomu vyjadril, ty kotva. Chcete, aby som sa k tomu vyjadril? Chcete, aby som sa k tomu vyjadril? Máš to celé pozrieť? 8 minút. Mám byť ticho 8 minút a pozerať to? Vole, ani to nepoušte, už z toho hlasu sa mi chce krsať. Že mu tá ruka nenapadla. Poslal som link a dostal som 500 sekúnd timeout. Je to super, byť zase voľný. Ježiš, prepáč. BTV. Čiernou láska s modrými očami. Není to náhodou tá z tvojho snu? Ona nemala modré oči. Nemala. Ona nemala modré oči. Áno. A pustí to tam aj nám. Ja to nevidel. To dáš. Áno. Nie. Ja to pustím. Nemala modré oči, toto je lepšie. OK, first time idem pozrieť, toto je lepšie. To proste cigáňov, ktorí si photoshopujú fotky na to, aby nevyzerali ako cigáni proste. Takže v skutočnosti to je rest. Proste to je ešte vtipnejšie. Čo povedal? On povedal, že je cigán? Cigáňov, ktorí si photoshopujú fotky na to, aby nevyzerali ako cigáni proste. Takže v skutočnosti to je rest. Proste to je ešte vtipnejšie. Rest ťažko porušuje pravidlá na Twitchi. Na Twitchi je jasne zakázaná maximálna vulgarita v jeho podaní. Proste Rest porušuje pravidlá Twitchu, Rest porušuje business model Twitchu proste. Takže v skutočnosti byť človekom, ktorý porušuje business model Twitchu, no asi by som v skutočnosti nevyskakoval ešte do iných streamerov, čože tiež taktiež zakázané proste v takýmto štýle strápňovania iných streamerov a podobne. Porušujem trošičku pravidlo aj ja, ale ja si to môžem dovoliť, pretože jednoducho ja poznám svoje rizika, on nepozná svoje rizika. On si myslí, že je nedotknutelný. Ale nie je, pretože jednoducho on to videl, keď som mal 100 divákov a poslal som mu raidu na ten chat proste a poslal som mu z lásky. Však kedy odpad vám odpovie na to, že mu pošlete 100 divákov na to, aby dosiahol 1000, pretože 1000 je pekné číslo proste. To, že to je nejaký kokot kučeravý, ktorý sa snaží na mne získať divákov proste. To Kerry Dement môže mať takúto logiku proste okolo tohoto. Takže áno, ideme full hating mod Resta proste. Mám ťa v piči Resto, dúfam, že si toto pozrieš. Veľa šťastia a
veľa šťastia do tvojho streamu. Mám ťa v piči, máš nevychovanú skurvenú komunitu proste, ktorá robí len odpad proste na mojom kanáli, na všetkých kanáloch ostatných ľudí. Easy. Haló, no? Idem sa obliecť. Idem ho priebať. S týmto ty kokot. S týmto ho priebem, chápeš? S túto mačetu ty kokot mu priebem po krku normálne, z toho navracania ty kokot, ja tam prídem jak faraón. Keby som tam prišiel jak rímsky centúrion, ja mám také... ja mám také... Chápeš? Ty kokot. Toto som myslel. Chápeš? Toto som myslel. Vandrák, vyjebaný, tlstý, skurvený, masný, kučeravý, mrož, odporný, čo jebáva celý život svoju ruku, vyfajčil chalana, počuješ ten hlas, roštep na pere, najškarečšie niečo, čo som kedy videl, nikdy v živote som nič škarečšie nevidel, keby rozjebem hnusné psačie hovno, oštím ho, oserem ho, poskáčem po ňom, oplujem ho, popichám tam špáratka, rozžujem žuvačku, vygrcá sa tam bezdomovec, do toho by som ešte rozjebal jablká hnilé, ty kokot, vysypal tam 2 kg múky, rozšľahal to celé vajca rozjebané, hnusné, hnitý človek, mesiac by som ho tam dal do toho a spravil by som z toho kašu, tak furt by to vyzeralo lepšie, furt by som si nad tým vedel vyhoniť, jak nad hentým ksichtom. Chápeš? OK. Povedz mi, kto je falošný. Povedz mi, či nie je falošný ten vandrák vyjebaný tlstý. Keď toto povedal na Resta, že je cigán, za to mu ešte priebem. Že povedal na Resta, že je cigán. A ty kokot, on mu... Resto ho odjebal hneď, že je to kučeravý baran vyjebaný. Chápeš? Presne. On sa chcel zviditeľniť, lebo Resto obiehal divákmi toho vandráka tlstého, vyjebaného, zakomplexovaného, masného, vyjebaného, čo jebe ruku celý život a jebať ho bude. Tak ho odbiehal, chápeš? Tak on mu tam, že poslal divákov. Ty kokot. Ja ti pošlem domov, ale uvidíš nejakú zásielku, že sa z toho posereš. Ty kokot, ako sa pozerám, tak keby sa dá, tak by si mu priebal cez tú obrazovku. Nie priebal. Ty tam máš šablu, vieš, aká je to turecká izba? V každom rohu šabla. Mám tu šablu, no? Mám 2. Máte, boxoval si? Nie, robil som tajský box 3 roky, zápasenie MMA 3 roky. Fakt, mi to jebalo z toho, bol som v tom zásoboch dobrý. Nevykal som ani jeden vyjebaný tréning. Musí ti stačiť, že som chodil 5 km peši, každý pondelok, každú stredu, 5 km tam a podotýkam 5 km naspäť. Nerobím si piču. Ja si nerobím piču. Možno sú to 4. Sú to 4 alebo 5. 3 to nie sú. Chodil som z tejto dediny vyjebanej peši, pretože som mal vodičák. Tam naspäť. Pondelok, streda, piatok. Cez víkendy zápasenie. Piče Maťo, ty máš tigra? Mám tigra, jasne, že mám tigra. Však Resto, keby mu najebal jednu, tak na dekel, tak by sa nepostavil. Však sa nebavme. To sa nebavme. On povedal na Resta, že je cigán, že sa retušuje fotku. Že on porušil pravidlá. Že on môže. Že Tlsťoch môže. Resto nie. Jak mám teraz zaspať, vy kokoti?
Presne som toto vedel, že toto nebudem pozerať.